Viem povedať, prečo ja bábkové divadlo, lebo ma tak nejak vždy zaujímal ten vzťah alebo to napätie medzi materiálom, hmotou a človekom a medzi tým ľudským a neľudským, ten vzťah toho objektu a subjektu, ak to tak mám nazvať. A zaujímalo ma to najmä použité ako bábkové divadlo pre dospelého diváka. Ale prečo bábkové divadlo vo všeobecnosti? No, tak možno aj kvôli takým ľuďom, ako som ja, ktorí inak robiť možno nevieme, možno nechceme. A dúfam a verím, že aj kvôli ľuďom, ktorí, dajme tomu, uprednostňujú trošku iný jazyk ako nejaké verné zobrazenie reality, ako je napríklad tou klasickou činohrou, aj keď to tiež splošťujem tým, ako to vravím, ale tak verím, že presne bábkové divadlo pre nás a pre nich. A dajme tomu, že kvôli tomuto jazyku som sa ja odsťahovala aj do Banskej Bystrice na stredné Slovensko, lebo tu je to bábkové divadlo na raz cestí. V podstate je ojedinelé bábkové divadlo na Slovensku, ktoré sa venuje cieľene tej tvorbe pre dospelého diváka. Už sa snažím cieľene tejto tvorbe venovať aj ja na vlastnú päsť.